Os sacrum, alebo krížová kosť, vzniká s rastom krížových stavcov vertebrae sacrales. U konia, hovedzieho dobytka a u kozy je zložená z 5 stavcov. U ovce a u šipanej zo 4 a u mesožravcov z 3 krížových stavcov. Os sacrum sa kraniálne spája s bedrovými stavcami s krídlom bedrovej kosti. Kaudálne nadväzuje na chvostové stavce. Krížová kosť sa skladá z bazis osi sacri, potom je to apex osi sacri, potom z parových pars lateralis, a takisto aj z dvoch plôch, facies dorsalis, facies ventralis alebo facies pelvina. Bazis osi sacri, základňa krížovej kosti, je orientovaná kraniálne. Vlastne má výrazne formovaný procesus articularis cranialis. Ventrálny okraj bazis tvorí vyvýšeninu promontorium, hmatateľnou veľkých zvierat pri rektálnom vyšetrení. A vlastne bočné výbežky prvého krížového stavca, čo je toto, tieto bočné výbežky, sa nazývajú ala osis sacri. Ala osis sacri. Ala osis sacri, alebo krídlo krížovej kosti, vzniká z procesu transversus prvého stavca. Čiže je to vlastne taký Áno. no neviem ako, no proste nie je to normálny procesus transversus, ale je modifikovaný trošku. Potom dorzokraniálna plocha krídla, Mutácia. hej, tvorí, je drsná a tvorí tuberosita sacralis. Čiže to je toto. Dorzokraniálna plocha. Jej laterálna časť formuje facies auricularis, ktorá vlastne sa spája s facies auricularis na panve. Centrálne sa vlastne prebieha pomedzi vlastne tela krížových stavcov prebieha centrálne canalis sacralis, ktorý sa vlastne kaudálne zužuje. Ventrálna plocha, facies pelvina alebo facies ventralis, vlastne má pekne zachované lineé transverze. Na dorzálnej ploche facies dorsalis sa vlastne nachádza procesus spinosus, alebo procesus spinozy, ktorý vlastne je tvorený, je ich tu viacej, ale spolu zrastajú a tvoria Christus sacralis mediana. Rudimentálne klbové výbežky ostatných stavcov vytvárajú Christa sacralis intermediana, teda intermedia. Tento hrebeň je hlavne u hovedzieho dobytku, teda máme práve os sacrum hovedzieho dobytku, čiže tu je vlastne pekne viditeľný. A potom vlastne pars lateralis vytvára Christu sacralis lateralis. Znútra vlastne kanály sacralis smerujú na vonok foramina intervertebralia, ktoré bez drotíka sa ťažko ukazujú. A sú tam také otvorčeky. To sú foramina intervertebralia, ktoré vlastne vychádzajú von ako na dorzálnu plochu ako foramina sacralia dorsalia. A vlastne ventrálne sú to foramina sacralia pelvina alebo ventralia. U psa ešte na apex osis sacri a u šipanej sa zachovajú procesus articularis caudales, ktoré nemáme os sacri psa ani ošipanej, čiže vlastne ako tu sú procesus articularis cranialis, tak tu má ošipaná apex procesus articularis caudales. Medzi druhých rozdielov vlastne u konia sa má krížová kosť 5 pôvodných stavcov,
Procesus spinosus zrastajú iba na báze, že vlastne by tu boli viditeľné medzery medzi procesus spinozy ostatných. A Crista sacralis intermediana u konia chyba. U hrdzieho dobytka vlastne sme si povedali popis, to je vlastne táto krížová kosť. U kozy vlastne 5 stavcov, takisto ako zrastených ako u hrdzieho dobytka. U ovce sú 4, ale vlastne opis je ten istý. U šipanej sú 4 a Crista sacralis mediana je silne rudimentárna, že nie je vlastne až taká výrazná. A samozrejme má vyvinuté tie procesus articularis caudales, takisto ako mäsožravce. A mäsožravce majú ešte navyše ala osi sacri sú hrubé a kratšie. Dosť.